Pedro, zajeb to, prosím, Zajeb! Kurva, zajeb! Da Silva, poď. Poď! Dáš to. Poď! Silva, aký je gambler, skurvený, poď. Vyjebaný kokot suchý! Silvo je že vraj vyjebaný monopol, ale prečo si tú košeľu nezapol? Hrá sa tu na playboya, ale aj tak vedia, že to dá ísť sa aj bez boja. Áno, dám to jak na mori boja, budem tu paliť do teba ako bojak, ako keby som bol z nejakej armády. Vidím proste, že si zo mňa dosratý, preto si teraz odišiel vonku, lebo sa hráš na super formu, ale formu nemáš žiaden chill a žiadne flowy, teda ty si pri mne ubohý. Tieto freestyly sú úplne mega, počúvaj, aká tu príde teraz šleha, priamo do tvojej hlavy, do tvojho brucha. Si proste škápatý, jak nejaká ropucha, áno ty kokot, tak poď sem, nech ti ukážem, jak ťa zakopnú pod zem. Škrábeš sa za ucho, škrábeš sa za pupok, ale ty si kokot, si špinavý jak môj zadok. Nie, dneska som sa pekne pochoval, dneska som ťa pekne zdisoval, dneska som ti vysvetlil všetko ako má byť. Ja viem, že tvoj život sú len automaty, automaty ťuk ťuk, sú tam nejaké free spiny, ale čo ti jebe, to sú dobré rímy. Áno, Silvo sa ale verí, že len vyhrá, ale nikdy sa ku prehre neprizná, lebo vie, že by to uškodilo všetkým, ale ver, že ťa tu dneska zbetlím. Vraj je to pohode, no teba to tak sere. Sere ťa tak to tak, jak ti automat penieži žere. No tak, počúvajte texty, brácho, ty nie si absolútne sexy. Rozhodni sa, nech vidím tento ojeb. Nech sa ukážeš, aký si kurva človek, taký si človek, jak nebol nikdy pred tebou. Ty si kokot, ktorému peniaze automat zjedol. Áno, ty si jebnutý jebo. Počúvaj, nebudeš sa vyvážať se mnou, nebudeš mať Audinu, nebudeš mať BMW ani Škodu. Preto to tu nedávam teraz na náhodu. Poďte na moju zahradku na jahodu, ale vidíš, že ja mám tu veľkou výhodu. A vieš prečo? Lebo dávam už 5 rokov. Áno, a spravil som milióny krokov. Ty si zase spravil milióny ťukov a práve teraz si pred nami pukov. Smrdí tu hovno a tvoja šťanka. A kľudne si hovor, že si moravanka, ale mňa to nezaujíma, mňa nezaujímajú tvoje hodiny. Hlavne, že nechodíš do školy na povinné hodiny. A vieš prečo? Lebo skončil so školou, lebo sa zaujíma inou úlohou. Úlohou, ktorá mu dáva peniaze. Nie, Silvo už ťukať nevládze. Stále tam chodí, stále si myslíš, že tie peniaze, ktoré tam vyhrá, mu dávajú kyslík, ale on tam prehľadá tak polku života. A preto ho tu máme všetci za kokota!